Počúvate podcast Veda na dosah. Dobrý deň, milí poslucháči. Vítajte pri podcaste Veda na dosah. Ja som Lenka Dudla a môjim dnešným hostom je doktor Branislav Uhrecký, výskumný pracovník na Ústave experimentálnej psychológie Slovenskej akadémie vied a tiež vysokoškolský pedagóg na Fakulte sociálnych a ekonomických vied Univerzity Komenského. Spolupracuje na výskumnom projekte, ktorý sa zaoberá netechnickými zručnosťami, ako napríklad rozhodovaním či komunikáciou zdravotníckých záchranárov pri vysokej záťaži a únave. Vo všeobecnosti sa venuje emóciám a ich sebaregulácii, a to bude aj dnešnou hlavnou témou. Vítajte, pán Uhrecký. Ďakujem, dobrý deň. Čomu sa konkrétne venujete vo vašom výskume? Môžete nám to nejak viac priblížiť? tak my väčšinou chodíme, nie úplne kvázi do terénu, ale chodíme napríklad na záchranárske súťaže, kde sledujeme rôzne posádky zdravotníckých záchranárov pri výkone v nejakej simulovanej situácii. No a potom s nimi robíme aj nejaké krátke rozhovory a snažíme sa potom akoby porozumieť rôznym tým aspektom ich výkonu, čiže tomu, ako napríklad komunikujú, či už medzi sebou v rámci týmu, alebo s pancietmi, alebo ako sa v tej situácii rozhodujú, ako si vlastne tú situáciu uvedomujú, ako si v prehľad, alebo napríklad ako zvládajú tú záleženie záťaž, ako vlastne seba regulujú svoje emócie, čo je vlastne to, na čo sa ja primárne zameriavam a čiže snažím sa akoby uchopiť, ako sa cítia, keď sú na nejakom výjazde alebo v nejakej situácii a, snažím sa zachytiť, že aké sú tie spôsoby, a akými ten stav, čo prežívajú, vlastne zvládajú, hej, aby vlastne mohli vykonávať tú svoju prácu tak, ako majú. Taktiež robíme s nimi napríklad aj hopkové rozhovory. Aktuálne napríklad pýtam sa ich na rôzne výjazdy, situácie, ktoré si zažili a tiež v podstate sa snažím porozumieť tomu, ako zvládajú tú záťaž vo svojom povolaní. Čiže veľa viete odčítať aj z toho, čo vidíte, ako reagujú. Hej? Niečo áno. Najlepšie vieme odčítať z toho, keď vidíte perfektne na tvár toho respondenta, lebo z toho viete veľmi spolahlivo na základe pohybov a svalov na tvári, hej, aj mikropohybov vlastne určiť, že aké emócie ten človek prežíva. A my to nie vždy takýto zrovna level detailu máme, my musíme určovať aj iné charakteristiky, napríklad tempo reči, alebo to, ako rýchlo vykonávajú tie úkony. Ďalej, či, či, napríklad, že či oh, zmetene hľadajú nejaké veci hej, kto v tej vo svojej výbave, alebo naopak v podstate ich kľudne si vybalujú z toho kufrika a tak ďalej. Čiže vieme aj na základe takýchto znakov, i keď s trochu zmenšou úrovňou tej presnosti určiť, že vlastne čo sa v nich deje. A čo naznačuje súčasné poznanie, ktoré máte? Zvládajú tú vysokú záťaž, že sú dostatočne výkonný? Ja by som povedal, že viac menej áno, minimálne tie posadky, ktoré sledujeme a tí záchranári, s ktorými pracujeme, keď to treba povedať, že je to taký samovýber, že viete, my robí, pracujeme s tými, ktorí sú viac zažratí do toho svojho povolania, viac motivovaní, takže asi je také pochopiteľné, že sú to tí šikovnejší. V všeobecnosti akurát majú niekedy problém s tým, že niekedy si snažia si uľahčiť tú svoju robotu, najmä na tých súťažiach to pozorujeme, že niektoré tie vyšetrenia opomenú, hej, že nepovažujú ich až za tak dôležité a myslia si, že, že dospejú k tej diagnoze nejakou svojou skratkou. Ale oni už majú tak vypracované tie, tie svoje skratky a intuície, že, že aj v podstate často k tomu dospieť vedia, i keď podľa tých správnych medicínskych o, guidelinov o, by mali spraviť aj tie nejaké vyšetrenia naviac. Ako je to s intuíciou? Existuje niečo ako intuícia? Nejaký vnútorný hlas? Intuícia existuje, len my v psychológii chápeme inak, než sa často chápe v laickom poznaní. Čiže napríklad, čo je takým dobrým príkladom intuície, ktorá funguje, napríklad keď povedzme Zdravotník uvidí pacienta, ktorý hovorí, že boli chrbát a je vlastným spôsobom hnutý, že má nejakú úlavovú polohu, ktorá mu vyhovuje. A on, keď už má veľké množstvo skúseností s rôznymi pacientmi, už nepotrebuje jednoducho ťahať všetky poučky zo svojej hlavy, ale jednoducho intuitívne na báze tej svojej predošlej skúsenosti pochopí, že ten pacient má napríklad spodný infarkt alebo obličkovú koliku alebo niečo iné. Čiže, čiže prevažne to chápeme tou intuíciou alebo nejaký skúsený a povedzme armádny veliteľ a vidí nejakú situáciu a povie, že niečo mi tu nehrá. Hej. A nemusí úplne presne vedieť čo, ale, ale v podstate preto, že skúsený, môže mať pravdu. Čiže intuícia je akoby nejaký taký veľmi rýchly úsudok, ktorý prebehne bez všetkých tých analytických procesov ktoré bežne využívame, keď o niečom pracne rozmýšľame. A, a teda u ľudí, ktorí majú nejaké skúsenosti s niečím, má väčšiu šancu byť správny, než u niekoho, kto je v niečom like a, a neskúsený. Čiže intuícia v takom zmysle, že niekto proste dostane nejaký náhly vhľad alebo nejaký neučitý pocit, ale vlastne to nemá nejak opodstatnené tým, že by v nejakej oblasti bol proste skúsený odborník, tak to sa v psychológii neukazuje, že by reálne existovalo, hej, že by takýto úsudok býval správny. Čiže je to skôr teda výsledkom nejakých tých skúseností z minulosti. Áno, že vlastne sa vytvoria nejaké asociačné spoje medzi nejakými tými neurónmi, hej, alebo teda vytvoria sa nejaké tie proste vlastne, spoje mozgu medzi nejakými podnetmi a riešeniami situácie, pretože sa vlastne v tej situácii ten človek často vyskytoval a nemusí pracne o nej rozmýšľať, ako by rozmýšľal niekto, kto sa s takou situáciou nestretol. Je pravda, alebo máte skúsenosť s tým, že majú ženy lepšiu intuíciu? Často sa to tak hovorí minimálne podľa psychologického poznania, o ktorom viem, tak môže byť, že na ňu viac poliehajú. Keď to tiež neviem teraz tvrdiť s úplnou spolahlivosťou, ale teda skôr nám, to, čo nám ukazuje spolahlivosť tie výskumy, sú najmä, že ľudia, ktorí robia v nejakých profesiách, majú v podstate celkom spolahlivú tú intuíciu v tom, čo robia. Neplatí to pre všetky profesie, ale, ale platí to najmä pre také, ako sú napríklad zdravotníci, lebo majú veľmi spolahlivý a vlastne tú spätnú väzbu. Keď použijú nejaký liek, alebo zvolia nejaký postup, nejakú terapiu, tak to zaberie. V niektorých povolaniach nie je až taká dobrá spätná väzba a tí ľudia potom ani nemajú takú dobrú intuíciu. Akým spôsobom skúmate emócie? Čo, čo sa tam určuje? Čo sa tam meria v prípadne? Emócie sa dá skúmať rôzne. Môžeme ich skúmať jednak teda napríklad, ak chceme objektívne, tak samozrejme z tých nejakých neverbálnych prejavov, najmä tie výrazy tváre sú veľmi spolahlivé. Aj nejaké iné neverbálne prejavy, napríklad postoj tela a tak ďalej, ale tam už je tá spolahlivosť menšia. Vieme ich potom sledovať jednoducho cez nejakú seba výpoveď, že človek nám udá, ako sa cíti na nejakej stupnici. Alebo niekedy proste zvolíme taký postup v nejakých experimentoch, že, že v ľuďoch účelovo vyvoláme nejakú emóciu. Čiže máme otestovaný nejaký podnetový materiál, že napríklad nejaké filmy, obrázky a tak ďalej, že spolahlivo vyvolávajú určité emócie v ľuďoch a chceme napríklad sledovať, že ako tá emócia má vplyv na toho človeka, keď sa rozhoduje alebo keď robí niečo, keď spracová nejaké informácie a tak ďalej, tak jednoducho mu ten podnetový materiál nejakým spôsobom primietneme a, a vlastne sledujeme, čo to s tým človekom spraví. Čiže také sú nejaké, niektoré z najčastejších spôsobov, ako sledujeme, skúmame emócie. A vedia respondenti, alebo dokáže niekto klamať emóciami, že klamať navonok, zatierať tie možno signály mimické a fyzické? je ľahšie ich skryť ako predstierať. Čiže to, že niektoré prejavy potláčame, to je dosť bežné. Prestierať ich ťažšie. Napríklad je známe, že v podstate máme veľké množstvo rôznych úsmevov, ale vlastne len jeden z nich je ten skutočný, že vždy tam často väčšinou tie oči, že vlastne na tých vidíme, že ten smiech není autentický, hej, že len niekto stiahne kútiky alebo stiahne len jeden kútik. Čiže často napríklad na úsmeve vyčítať, že to není celkom pravý úsmev alebo že nejaký prejav, povedzme, zlosti potláča. Hej, keď to chceme akože veľmi mikroskopicky sledovať, tak to niekedy vieme odhaliť. A čo sú vlastne emócie? Vznikajú chemickými reakciami? Alebo odkiaľ sa vlastne v nás berú? Takto, oni majú viacero tých takých komponentov a viac menej vlastne tie definície zdôrazňujú nejaký iný komponent. Čiže akoby je zhoda na tom, že š, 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 čo asi tá emócia pozostáva. Keď máme nejakú všeobecnú definíciu, na ktorej sa si zhodne 90% psychológov a neurovedcov, tak sa zhodnú asi na tom, že je to nejaký spôsob akoby vyhodnotenia nejakej našej situácie alebo podnetov, ktorý je akože veľmi rýchly. Je rýchlejší ako sú napríklad naše kôrové procesy v mozgu. Prebieha skôr cez tie akoby spodnejšie, jednoduchšie víno na staršie v časti mozgu. A že teda z veľkej časti podstavuje z nejakého hodnotenia hej, tej situácie, v ktorej sa nachádzame. Čiže každá emócia v sebe obsahuje nejaké hodnotenie, napríklad pri strachu, že je nejaká situácia je nebezpečná a je to vyhodnotenie, ktoré je veľmi automatické a veľmi rýchle. A že teda pozostávajú z nejakých tých fyziologických prejavov, čiže nejakým spôsobom vplyvňujú náš napríklad tep, ako sú rozšírené naše cievy, ako sú aktívne naše svaly a tak ďalej a tak ďalej, ako dýchame a pozostávajú z nejakého tvárového výrazu. A teraz neviem, či som niečo zabudol, ale toto sú také tie asi teda najdôležitejšie komponenty, na ktorých sa teda zhodnú, že emócie z nich pozostávajú a teda samozrejme majú ich aj zvieratá. Aké dopady môže mať psychika na fyzické zdravie? Napríklad, keď je pacient po operácii, pomáha mu nejaké rozveselovanie alebo nejaký pozitívny psychický stav aj na zotavenie a zase naopak, keď sa dozvie nejakú zlú správu, zhoršuje to zdravotný stav? Môže. Ja to nechcem veľmi zovšeobecňovať, záleží to asi o to konkrétneho fyzického stavu, v ktorom ten človek je, ale tak je známe, že v podstate však aj už len samotný placebo efekt je do veľkej miery vlastne založený na tom, že človek je v nejakom menšom strese a tým pádom jeho organizmus je jednoducho lepšie nastavený na nejakú rekonvalescenciu. Hej, zkrátka stres to náš naš, naš imunitný systém a, a tak ďalej. Zkrátka naše zdroje, naše také tie samouzdravovacie schopnosti, keď to tak nejak jednoducho poviem, akoby sa môžu viac sústrediť na niečo iné. Čím to je, že vlastne niekto, keď sa napríklad rozíde s priateľom alebo príde o prácu a začne tak chradnúť, že vyslovene, že vidno, že to telo trpí, niekedy sa ľudia utrápia až k smrti, teda počula som, že aj to sa môže stať. To som sa, že ako veľmi úzko je to telo späté s tou psychikou. K tomuto sú rôzne pozície. Ja zrovna rovna patrím k tým, ktorí sa prikladujú k tomu, že to prepojenie medzi emociami a telom je, je, veľmi úzke. V podstate jedna z takých modernejších a najviac akoby uznávaných teórií emócií, pre autorom je neurovedec Antonio Damasio, poukazuje na to, že emócie vlastne sú nejakým spôsobom to, ako Učíta čas nášho mozgu vlastne číta naše telesné stavy. To je niečo, čo už pred nejakým vyše 100 rokmi povedal William James, filozof, psychológ, navrhol taký myšlienkový experiment, že, že skúsme teda emóciu vlastne zbaviť všetkého, čo je na nej myšlienkové. Napríklad pri strachu, hej, že niečo je nebezpečné, môže sa mi stať toto, toto, toto a že vlastne čo z tej emócie ostane. A jeho odpoveď bola, že to je vlastne presne všetko to telesné, hej, to je ten tlak na hrudi, tie kúča v krku a tak ďalej a tak ďalej. Čiže keď si rozoberieme, že čo to tá emócia na tej zažitkovej úrovni je, tak je to vlastne nejaký telesný stav. A teda o, zmeny telesného stavu ovplyvňujú aj to, aké je naše emočné naladenie a zároveň emócie sú niečo, čo sa na tej zážitkovej úrovni prejavuje ako telesný stav. Čiže napríklad, aj keď sa vrátim k, k tomu príkladu, čo ste povedali, tak keď sa niekto rozíte a napríklad prežíva smútok, tak už len človek pri prežívaní smutku má ochladnutejšie svaly, má menšiu svalovú aktivitu, je celkové taký lenivejší, ťažkopádnejší. V tom často prežívajú univerzálne ľudia taký pocit bolesti na hrudníku, hej, alebo takéto skratka pocity a jednoducho aj jeho trávenie sa môže spomaliť a tak ďalej a tak ďalej. Čiže to všetko má nejaké fyziologické dopady. Je v poriadku potláčať emócie? Mali by sme ich niekedy alebo aktívne filtrovať? tak niekedy určite áno, keď si pomyslíte o vašom šéfovi, že je nepoviem čo, tak asi aj keby ste to možno z hľadiska ventilácie tej emócie radšej povedali, tak by to mohlo mať pre vás nejaké neblahé následky. Čiže určite má zmysel niekedy potláčať prejavy emócií, ale teda výskumy nám celkom akože spolahlivo ukazujú, že teda to potláčanie tých emócií má rôzne také neblahé fyziologické následky. Čiže napríklad tie, ktorí potlačajú emócie, tak často majú potom oh, tú svoju nejakú vnútornú tenziu, tú fyziologickú aktiváciu ešte, ešte vyššiu. Môžu niektorí ľudia cítiť emócie silnejšie ako iní ľudia? Na báze temperamentu určite. Asi aj na báze toho, ako boli socializovaní, lebo do značnej miery vlastne tými našimi skúsenosťami v rodinnom, školskom v obec kultúre, kde sa pohybujeme, sú dané aj nejaké, učíme sa nejaké spôsoby, ako naše emócie zvládať. V podstate už v našej radnej interakcii s matkou, prvý roko života, sa dieťa učí veľmi zásadné zručnosti, ako zvládať emócie. Napríklad už len tým, že matka je empaticky naladená k svojmu dieťaču, tak mu dáva schopnosť vlastne prejaviť súcit voči sebe, kvázi nekritizovať sa a nebyť k svojim emóciám, zkrátka kriticky, ale jednoducho ich lepšie akceptovať, vedieť ich lepšie spracovať. A ľudia, ktorí sa toto nenaučia, môžu mať v tom ťažkosti. A samozrejme potom aj na báze nejakého temperamentu vrodeného. Čiže emócie sa vlastne učíme? Správne tomu rozumiem? Tak emócie sú dané. Akurát, že učíme sa napríklad, že na aké podnety reagovať. Napríklad, ak sme mali v mladosti nejakú zlú skúsenosť, že aj sme napríklad pes na nás zautočil alebo čo, tak je veľká šanca, že to v nás ostane a že v podstate, ak s tým niečo aktívne robiť, tak budeme mať napríklad obavy z obsov nejaké veci sú dané, hej, že akoby keď zba, zbadáme napríklad niekde niečo podlhovasté a ešte sme to neidentifikovali, tak to je taký inštinkt, že báca sa toho, lebo to môže byť napríklad had. Čiže tí, akoby ten repertoár tých reakcií je daný a, a potom veľké časť toho repertoáru sa učíme a potom sa učíme aj ako tie emócie zvládať. Môže na intenzitu emócií vplývať aj porozumenie problému? Napríklad, že ľudia, ktorí viac rozumejú o čom je daný problém, napríklad klimatická zmena, že cítia intenzívnejšie tie emócie ako neznali ľudia a prípadne má hodnota IQ vplyv na rôznosť a intenzitu emócií? Neviem o tom, že by nejaké štúdie preukazovali, aj keď viem, že sa to tak hovorí, že je nejaký vzťah medzi intelektom a prežívaním emócií. Určite tam súvisí s tým, ako zvládame naše emócie. Čiže napríklad ľudia, ktorí sú intelektovo nižšie, skôr zvládajú svoje emócie napríklad cez alkoholizmus alebo nejakú ventiláciu. Nie je to akože samozrejme 100%, ale s určitou pravdepodobnosťou to tak platí. Zase ľudia, ktorí sú inteligentní, môžu mať náchylnosť napríklad veľa ruminovať alebo naopak si prehrávať nejaké katastrofické scenáre môžu mať k tomu nejakú väčšiu náchylnosť, prípadne môžu veľa intelektualizovať o niečom, miesto toho, aby konali a tak ďalej. Vždy to závisí aj od toho, aké sú situácie, v akých sa ocitneme. Určite by som videl súvisť medzi tým, že aký je intelekt človeka a takým spôsobom zvláda emócie, ale neviem, či úplne medzi tým, že ako tie emócie nehnutne prežívame. Odlišuje sa nejako prežívanie emócií u mužov a žien? Prečo ženy viacej plačú pri filmoch napríklad? Tak hovorí sa to, opäť neviem, že ti sa na to robili nejaké výskumy, ale jedna vec určite je, že ak predpokladáme, že to tvrdenie je pravdivé, môže byť, že, tak je, vlastne už akoby taká tá odlišné motivačné nastavenie mužov a žien. Čiže napríklad muži skôr inklinujú k tomu, že majú záujem o veci. Skôr ich zaujíma niečo ako auta, elektrotechnika, stavba domu a podobne. Zatiaľ čo ženy a sa skôr zaujímajú o ľudí. Čiže táto predispozícia, respektíve môže to byť aj nejaká predispozícia, hej, už len na báze tých hormónov, hej, že majú oxytocín, že majú testosterón, prípadne aj na báze nejakých iných biologických faktorov, môžeme uvažovať. A potom môžeme uvažovať, že je to aj na báze toho, k čomu nás okolie vedie, hej, ako sú vlastne naše emócie socializované. Čiže napríklad muži môžu byť chlapci odmenovaní viac za to, keď vlastne akoby neplačú, keď nejakú situáciu zvládnu, keď nedávajú až také emócie najavo, prípadne keď sa hrajú s autičkami a podobne. A zase, zase devčatá akoby sú okolím odmenované vlastne za zase nejaké iné prejavy emócií. Takže akoby môže tam byť taká kombinácia vlastne oboch týchto faktorov a jednoducho to potom môže vyústiť napríklad aj v to, že, že ženy sa ľahšie identifikujú s postavami hej, vo filmoch a tým pádom, keď sa tam stane niečo tragické, tak jednoducho to môžu intenzívnejšie prežívať a zároveň teda skôr si to akoby dovolia dať, dať najavo, ale zároveň napríklad ja by som zobral do že, že, môžu byť aj odlišné filmy, pri ktorých sa ženy a muži rozplačú napríklad. A asi skôr sa rozplače pri filme ako napríklad Posledný samuraj, chlap ako žena, aj to len ako príklad. Prečo sú umelci kreatívnejší, keď sú nešťastní? Táto vaša otázka predpokladá, že je to pravda neviem, niektoré výskumy určite skôr, skôr ako by poukazujú naopak, len tam je otázka, že ako meriame tú tvorivosť, hej, že často v psychológii meriame tvorivosť s rôznymi takými testami a, viem si predstaviť, že mnohí umelci by namietali, že to ale nie je skutočná tvorivosť, hej, keď ľuďom dáme nejaké testy, hej, že to sa proste nedá odmerať hej, a že to sú len nejaké úlohy, kde zistíte, že ako rýchlo a plynule vie niekto k dojsť nejakému riešeniu hej, a podobne. Čiže otázka, že či tú tvorivosť vieme merať, Čiže tie výskumy hovoria skôr opak, že ľudia, ktorí sú viac pozitívne naladení a sú tvorivejší, len potom možno nám je to, že či tie testy naozaj merajú tvorivosť. Ale samozrejme áno, mnohí známi umelci, spisovateľi áno, boli známi tým, že si prechádzali nejakými depresívnymi epizódami, prípadne mali nejakú psychopatológiu a podobne. Ono tam je ten rozdiel medzi tými pozitívnymi a negatívnymi emóciami, že akoby tie negatívne emócie si viac pýtajú takú tú cestu von, hej, respektíve takú tú náhradnú cestu von, hej, lebo často ich je ťažké sa s nimi nejako vysporiadať, nevieme nájsť spôsob, ako by nájsť, ako cestu von. Pri tých pozitívnych emóciách je to úplne uh, jednoduché, proste len ich dáme uh, najavo, hej, keď sme v spoločnosti nejakých ľudí, tak sa zasmejeme atď, atď, atď a tak ďalej, tak ďalej. A Samozrejme, nájdeme aj umelcov, ktorí aj zoberme si napríklad vitalizmus a podobne v básni a tak ďalej, že nájdeme aj také tie akoby pozitívne ladené smery v umení. Ale celkové tie negatívne emócie si viac pýtajú takú tú cestu von a potom ľudia môžu inklinovať napríklad aj k nejakým umeleckým kvázi, prostriedkom, aby tú emóciu do seba dostali. Sú aj napríklad také terapeutické techniky, ktoré sú založené na tom. Napríklad v súčasnosti celkom fíči výskum o technike expresívneho písania, že v podstate ľudia len píšu bez nejakého štylizovania a podobne, len čokoľvek ne im prichádza na um a ukazuje sa, že keď ľudia robia túto techniku, to, to nejakým spôsobom zmierňuje to ich prežívanie. Čiže to o tom, že tie emócie si pýtajú tú cestu von a jednoducho tie negatívne emócie je často ťažšie spracovať, alebo teda musíme hľadať nejaké alternatívne spôsoby, ako ich do seba dostať. Čítala som v jednom článku rozhovor s psychologičkou, ktorá vysvetľovala o tom, že vlastne negatívne emócie sú normálne, že treba ich prijať a prežiť. Keď sa stane niečo zlé, tak je to vlastne normálne a bolo by skôr problém, keby sme necítili mm -hmm. negatívne emócie. A zároveň tvrdila, že v dnešnej dobe majú, a z jej pohľadu, ľudia pocit, že majú ako keby nejaké absolútne právo na nekonečné šťastie alebo neprerušované šťastie a že možno, že znášajú negatívne nejaké situácie horšie ako ich predkovia. Čo si o tom myslíte? Alebo vidíte to podobne? Nedávno vyšlo taká jedna neviem, nedávno, možno pár rokov dozadu, nespomínam si už, taká mierne kontroverzná kniha, jeden psychológ, volá sa Bonano. on tam vlastne akoby robí taký výskum traumy, sleduje, že ako ľudia zvládajú nejaké extrémne ťažké situácie, také veci ako napríklad, že niekto aj v prípade dvojčiek alebo nejaké prírodnej katastrofe stratil svoje dieťa a podobne, a, alebo skrátka musel sa vyrovnať s nejakou veľmi traumatickou udalosťou a on veľmi dlho sl sledoval týchto ľudí, No akoby taký takýto tradičná, povedzme nejaká, alebo taká tá bežnejšia múdrosť, že aj rôzny smútkoví poradcovia a tak ďalej, tí akoby tvrdia, že akoby tá cesta, ako sa vyrovnať s týmito ťažkými zážitkami a emóciami, je cesto, že akoby sa venujeme tej emócii a vlastne si ju potrebuje nejak prežiť a dostať ju zo seba alebo nejak s ňou pracovať, prípadne nejakým spôsobom to to v podstate zarámcovať, vytvoriť si nejaký príbeh okolo toho, ktorý akoby pre nás spraví tú, tú emóciu znesiteľnejšou. Čiže skrátka nejakým spôsobom s tou emóciou aktívne pracovať a nevyhybať sa jej. No a potom ten psycholog, o ktorom som hovoril, on zase razí taký názor na základe svojich výskumov, že rôzne také tie nazvime to popieracké, represívne stratégie, sú funkčné a, a vlastne pre mnohých ľudí sú dobré. A že vlastne to smutkové poradenstvo môže často týmto ľuďom a uškodiť. No a napríklad tam o, uvádza príbeh ženy, ja už neviem či to bolo mesiac alebo tri mesiace po tom, čo aj zomrelo dieťa, prišli za ňou a ona povedala, že ona sa cíti úplne v pohode, že ona je s tým už zmierená. Čo je niečo také, že vlastne... Myslím si, že mnohí z nás to videla takú reakciu, že, že to, to asi není úplne v poriadku. Na druhej strane on to, zase, on to zase obhajuje, že pre ňu ten nejaký mechanizmus toho potlačenia, alebo už akýkoľvek tam je, a ten mechanizmus, ako to zvláda, takže vlastne je pre ňu prínosný. Čiže na toto sa akoby existujú rôzne, rôzne pohľady. Ja sa skôr prikláňam k tomu, že emócie je, je zdravé ako s nimi vedome pracovať. Ale teda ja chcel som teda ukázať, že, že je tu aj iný pohľad a že ten môj není je jediný. Uh, uh, napríklad v tomto taký uh, vlastne taký pojem je represívny coping. Represívny v zmysle, že v podstate ľudia majú nejaké uh, veľmi dobre naučené až také automatické mechanizmy, ako zvládať ťažké emócie. Oni si to neuvedomujú, čiže napríklad to sú ľudia, to je vlastne otestované aj v rôznych výskumoch. Oni nám udávajú v tých uh, rôznych dotazníkoch, napríklad keď sa ich spýtame na mieru úzkosti, ktorú prežívajú, tak udávajú nám veľmi nízke hodnoty a zase pod tým dávame ich dotazník na tzv. sociálnu žiadusnosť. Čiže ten meria vlastne, že nakoľko ľudia ľudí som nám ochotný podať taký veľmi pozitívny obraz o sebe, až taký nerealistický. Hej, v zmysle, že napríklad, že nikdy v živote som neklamal. To je nezmysel, hej, každý, ne, každý niekedy klamal. Čiže ak v podstate tento nástroj nám odhaluje, že ktorí ľudia na v tých dotazníkoch majú tendenciu trochu tak skreslovať. No a takí ľudia, čo nám vydávajú veľmi nízke hodnoty anxiety a zároveň vysoké hodnoty sociálnej žiadosti, potom majú tendencie, že napríklad keď si majú pozrieť nejakú negatívnu spätnú väzbu o sebe, hej, že napríklad mali robiť nejakú úlohu, proste potom si prečítajú, že nezvládli, tak napríklad zistíme, že viac preskakujú ten text, alebo keď im premietneme nejaký nepríjemný film, že viac uhýbajú pohľadom. Ale vlastne akoby je to u nich automatické, že akoby taký reflex, že vlastne zamerať tú pozornosť rýchlo niekam, inam. inám. Ale zároveň majú veľmi intenzívnu tú prvotnú fyziologickú reakciu, čiže to u nich vystrelí najprv, aj ten tep a všetko toto, ale potom to u nich rýchlo klesne, lebo zapnú ten svoj reflex, že ako niečo ignorovať. Čiže niektorí ľudia majú taký ten dar, hej, akoby toho ignorovania a, a, vlastne je otázka, že či im do toho máme zasahovať hej, a či ich máme nejako, nejako meniť alebo nie. A teda platí tu taká tá ľudová múdrosť, že, že teda hej, zíde z očí, zíde z je pravda, že počasie vplýva na naše emócie? Respektíve sú to emócie, na čo počasie vplýva? Nezamieňame si to s krvným tlakom a inými fyzickými symptómami? Tak keď sa držíme toho, čo som už povedal, že emócie nejakým spôsobom sú telesným stavom a že to počasie ovplyvňuje nejakým spôsobom ten náš telesný stav, čiže napríklad teplota alebo ohkosť duchu ovplyvňujú to, na koľko máme rozšírené cievy, tým pádom ovplyvňujú náš krvný tlak, potom z toho vyplýva, že aj nejakým spôsobom ovplyvňujú to, ako sme. Nie možno skôr naladení, než, než priamo tie emócie, ale teda hej, nejakým spôsobom vlastne ovplyvňujú to, ako sa, ako sa cítime aj po tej emočnej, emočnej stránke. Môže to byť. Počula som aj taký výrok, že melanchólia je luxus. Že takí tí ľudia, čo majú možno menej financií, majú bežné problémy, nemajú čas sa cítiť melancholicky, že proste musia teda bojovať a a makať, a jednoducho nemajú čas polemizovať nad, nad takýmito vecami. Je to pravda, že tú melanchóliu zažívajú majetnejšie ľudia a že je to takým luxusom v podstate? Môže byť. Ono, čo vieme z takých tých historických prameňov, napríklad melanchólia je vlastne diagnóza, tento pojem sa začal používať pre aristokratov, hej. Čiže ľudia, povedzme, nejak, neviem, začal sa používať asi skôr 18. a 19. storočie do chodili teda za šlachticmi a aristokratmi, ktorí len celé dni preležali v posteli a nevedeli, čo za sebou hej, a tí doktori sa im vtedy snažili nejakú pomôcť. že vtedy vznikol zhruba v ten pojem a v takomto kontexte bežný poddaný, alebo tak si nemohol dovoliť veľmi trpieť takýmito stavmi. A potom akoby zaujímavý fenomén zase prišiel s priemyselnou revolúciou. S to sme sa stále stretávali a koniec tak potom prišli aj tí prví kvázi, predchodcovia psychoterapie, hej, Freud, uh, Charcot uh, a Janet a títo liečili aristokratov. Prevažne to boli teda ženy, hej, ktoré často trpeli nejakými úzkosťami, hysteriou alebo melanchóliou. Čiže to bola jedna z tých uh, frekventovaných diagnóz. Zase tí bežní pracujúci ľudia, čo robili teda v čase priemyselnej revolúcie, skôr trpeli na také tie stavy, že ako extrémneho vyčerpania, ale nie ani tak fyzické hoci, oni tedy nerozumeli tým príčinám, aj jednoducho takého psychického, že robili veľmi monotónnu činnosť e, veľmi veľa hodín denne. A vlastne z toho trpeli takými, takým úplným úbytkom motivácie. Ale zase netvrdil by som úplne, že je to stav len, ktorý je akoby plne luxusom, ale je pravda, že teda skôr sa spája s tou našou nejakou rozvitou civilizovanou spoločnosťou, respektíve s vyššími vrstvami spoločnosti, sa môže spájať, zatiaľ čo pri tých nižších vrstvách sa môžeme stretnúť skôr, povedzme, že tam môže byť nejaká agresia, alkoholizmus a tieto veci. Čiže skôr. ja by som povedal, že skôr, to, skôr je, to, je to niečo veľmi príbuzné, ale ma, môže to mať skôr iné prejavy. Vy sa teda venujete aj seba sebaregulácii, emócií. Dajú sa emócie vedome ovládať? Vieme napríklad prestať lúbiť, začať lúbiť, zastaviť depresívne myšlienky? Vieme ich ovplyvňovať, ale určite to nefunguje ako na nejaký vypínač. Čiže sú rôzne spôsoby, ako môžeme s emóciami pracovať. Napríklad už len tým, že nejako vieme ovplyvniť naše fyziologické telesné procesy. Vieme spomaliť dýchanie, a vieme si rôžnymi, rôznymi relaxačnými cvičeniami uvoľniť svaly a tak ďalej a tak ďalej, tak vlastne už len tým nejakým spôsobom vieme ovplyvniť, ako sa cítime a robíme to pomerne akože automatické, pomerne často. A, alebo už len tým, že na čo zameriavame svoju pozornosť, hej, že jednoducho niečo ignorujeme a, a zase niečo si viac všímame, hej, že napríklad viac si všímame nejaké pozitívne podnety, aby sme prekryli zase niečo, čo v naš, našom živote vyhláva alebo v nejakej situácii a skôr negatívne emócie. Potom už aj tým, že ako si vieme nejakú situáciu zarámcovať myšlienkovo, i keď tam mnohí rôzni motivátori, prípadne niektoré vetvy psychológie zvyknú pripisovať veľký význam a dôležitosť týmto schopnostiam, že skrátka niečo si inak zarámcovať, napríklad hej, že keď stratím robotu, že to není katastrofa a tak ďalej. Čiže akoby, že, že spôsob, ako myšlienkovo spracovávame a nejaké, podne, nejaké situácie alebo nejaké veci z nášho života, ale niekedy to nemusí mať dosah na naše prežívanie. A to jednoducho môže byť už len tým, že zkrátka naše emócie operujú na tej jednoducho primitívnejšej úrovni. A keď používame tie naše myšlienkové, kvázi kórové procesy, jednoducho pracuje iný sed nášho mozgu, ktorý ale nevie ovplyvniť to, čo sa deje celkom v tom druhu. Ja nehovorím, že to nejde absolútne, len hovorím, že, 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 to, že to môže, ale nikdy to fakt nemusí celkom, celkom fungovať. Čiže sú rôzne tie spôsoby, ako vieme emócie ovplyvňovať a mnohé z nich sú veľmi automatické. Niektoré z nich si ani neuvedomujeme. Už niektorí ľudia naozaj veľmi intuitívne menia už len svoje dýchanie, že napríklad je taký fenomén, s ktorým sa stretávame pri meditáciách alebo relaxačných cvičeniach, že asi nejakých 80 ľudí môže mať opačnú reakciu, že vlastne sú ešte viac úzkostní z tej meditácie alebo relaxácie. Prípadne najmä Môže sa to staneme pri nejakých meditačných sústredeniach, čiže keď sa ľudia veľmi systematicky dlho venujú či tej meditácii niekoľko hodín denne. Alebo napríklad aj pri takej tzv. terapii tmou, hej, to je tiež jeden z takých smerov, hej, ktorý akoby, že ľudia sú zavretí v nejakej podstate, že sú senzoricky deprivovaní, nemajú žiadne podnety zvukové ani vizuálne a vtedy sa im môže stať, že nejaké emócie sa v nich vyplavia. Čiže akoby toto nám tak pekne ilustruje taký fenomén, že už len ten náš bežný život, keď sa zamestnávame niečím, nás môže rozstýliť do nejakých nespracovaných emócií, ktoré v sebe máme. Hej. A určitá časť, najmä sa to spája s nejakou traumou v detstve, alebo teda aspoň sa predpokladá, že tam môže byť takýto faktor, že ľudia majú veľmi dobré automatické spôsoby, ako zvládajú emócie a vlastne práve to, že si ich neuvedomujú, tak práve to im vlastne, vlastne veľmi pomáha. Keď im to naopak začneme znepríjemňovať a nedovolíme im používať tieto mechanizmy zvládania, tak vtedy môžu prežívať veľmi nejaké nepríjemné emočné stavy. Hovorí sa, že ľudí od zvierat odlišujú vyššie city. Čo sú to tie vyššie city? Lebo z nejakého môjho laického dedukovania je to skôr len schopnosť chcieť materiálne veci. Mnohí psičkári napríklad by tvrdili, že zvieratá dokonca ich milujú ešte viac ako ľudia. Čo sú to tie vyššie city? To je akože niečo, čo sa uvádza bežne v takých tých základných učebniciach psychológie, ale skôr je to tam ako vydané z takého toho Nazval by som to kartezianského dôvodu, že aby sme to mali pekne okategorizované, a, ale reálne sa to až tak veľmi systematicky neskúma, respektíve áno, celkom sa skúmajú tie morálne emócie, ale vlastne aj tam, sa, tam skôr ten výskum sa zameriava na to, že vlastne aký je ten silný inštinktívny základ tej morálky. Čiže už len keď sa vlastne neferovo prerozdelujú nejaké zdroje hej, v nejakej skupine, máme tendenciu pocitovať nejakú hnev a závisť. Ale to není úplne že také unikátne pre nás ľudí. Takže by som povedal, že skôr ak niečo by sme mohli kategorizovať ako tie vyššie city, tak sú tam aj tie estetické city, čo súvisia ako s umením a kultúrou, ktoré sú teda pre nás špecifické a, a teda súvisia aj s tým, že máme tie rozumové schopnosti. Ale tieto popravde, myslím si, že toto je ešte veľmi neprebádaná oblasť a že vlastne ešte, ešte aj to naše poznanie o tých emóciách ešte na tej úplne najjednoduchšej úrovni ešte stále tam je na čom pracovať, čiže až potom sa môžeme posunúť niekde o level vyššie. Čiže tie základné emócie dá sa povedať, že máme spoločné so zvieratami? Z veľmi veľkej časti, áno, ten základ je tam veľmi podobný. Samozrejme, čím mm. vyšší je tam vyvinový stupeň, neviem vám to úplne presne povedať, nie som etológ, nešpecializujem sa na to, ale teda už v podstate Darwin, a jedna z jeho knih je vlastne výrazy a emócií u človeka, u zvierat a už tam poukazoval na rôzne, rôzne podobnosti medzi vlastne výrazmi emócií u človeka, u zvierat. A potom na toto dielo nadviazal Paul Ekman, ktorý rozvinul tento výskum o emócií. A sa ukazuje, že naozaj, že ten mechanizmus mnohých tých emócií, najmä sú to konkrétne strach, hnev, prekvapenie, radosť, znechutenie, možno som ešte jednu vynechal. Je súcit, prirodzená emócia môže niekomu chýbať? Ako to, že niektorí ľudia necítia súcit a dokážu tolerovať krutosť? Mhm. Či už je to nesúcit voči ľuďom, ako sú rasisti, diktátori, prípadne nesúcit so zvieratami na jatkách a podobne. Keď už niekto neviem, má problém súciti nejakú empatiu alebo súcit, tak tedy už sa bavíme o nejaké psychopatológii. Čiže no, kedy si sa tomu psychopatia. Niekde sa to tak označuje aj dnes, a ne už tento pojem nenájdeme v tých diagnostických manuáloch. Skôr nejaká, sa to označuje skôr ako antisociálna porucha osobnosti, alebo tak. Alebo teda prípadne nejaká, nejaká extrémne narcistická osobnosť. Prípadne sa zvykne hovoriť niekedy o takých osobnostných štortách ako temná triáda, hej, tam, kde je ten tiež narcizmus, hej, machiavelizmus. Tu už akoby ideme do takého pásma, kde sme buď už na hranici patológie, alebo rovno v patológii a tam už je... Je tam aj nejaký vrodený základ a môže tam byť aj napríklad, ak to teda nejakí posluchači napríklad pozerajú seriál Mindhunter. A ktorý je teda do značnej miery založený na, na skutočných udalostiach, tak tam a ukazuje, ako vlastne FBI začala profilovať sériových vrahov a ukazovalo sa, že, že u nikoho, u, nikoho z nich nebolo to rodinné prostredie zrovna ideálne, čiže dá sa tam do veľkej miery predpokladať, že zase aj to, aj to prostredie tam hrá nejakú veľkú rolu, že asi není bežné, že by sme našli nejakého psychopata, ktorý vyrastal v nejakej šťa, šťastnej rodine. Čiže je tam nejaký, nejaká opäť súhra nejakých rodených faktorov, lebo zase nie každý, kto vyrastal v zlej rodine, je psychopat, ale ako by sa tam potrebuje asi stretnúť nejaká kombinácia týchto faktorov, aby to nikoho vzniklo. No a súcid je určite ako nevyhnutná zdravá. Na takej akoby jednoduchšej úrovni sa s ním stretávame aj uzviera s nejakou schopnosťou empatie, nejaké tie v podstate zrkadlové neuróny, už len taká tá, tá nákazlivosť emócií, hej, že vlastne vnímame niekoho smútok alebo niekoho radosť a tak ďalej. Už len vlastne to je taký ten úplne jednoduchý vlastne základ toho, na čom vlastne funguje tá schopnosť nejakého súcitenia. Čo sa týka ešte tých zvierat, prečo nás domáce zvieratá, prečo nám robia takú radosť? Neviem, či je to zrovna vhodné prirovnanie, ale možno je to niečo podobné, že ako deti, že, že, že kvázi aj u detí sú tie prejavy emócií, také rídze, hej, ešte nazvime to neskazené to civilizáciou. To sa nám na nich môže určite páčiť a myslím si, že sa nám určite zvieratá páčia, aj pretože máme nad nimi takú akoby väčšiu mieru kontroly, ľahšie si vieme kúpiť ich lojalitu. Určite aj ľahšie než u detí by som povedal možno. A, a takú tú náklonnosť. Čiže ako my máme väčšiu kvázi, kontrolu nad tým, ako sa k nám budú správať, než, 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 než nad ľuďmi. Tam nejaký vplyv aj srst pôsobí srst nejakým z... <laughs> spôsobom upokojujúco? Áno. Myslím si, že je tam určitá vhodená predispozícia, že zkrátka predmety, ktoré sú v podstate mekšie na, na dotyk, jemnejšie, tak máme tendenciu ich vnímať ako príjemné a teda určite už od najútlejšieho detstva. Ten dotyk dieťaťa s matkou je vlastne akoby veľmi, veľmi dôležitý faktor, ktorý nás akoby upokojuje a dokonca, keď zajdem trochu viac od tej vedy do nejakej kliniky, tak existuje taký pojem, že prechodný objekt. A to akoby hovorí o tom, že tí napríklad, neviem, plíšoví macovia alebo teda môže to byť napríklad aj zvierák sa stávajú tou náhradou za ten materinský dotyk. Že je to ešte akoby taká, naš, nejaký pozostatok tej našej, našej túžby. Cítiť ten dotyk, prítomnosť tej nejakej vzťahovej, milujúcej osoby. Čo sa v psychológii považuje za normálneho človeka? Existuje vôbec niečo ako normálny človek? Lebo často sa tento pojem používa, ale asi nikto nevie, čo to presne znamená. Určite si na ten pojem ľudia premietajú to, čo oni sami poznajú zo svojho nejakého bezprostredného okolia. Skôr než by sme vymedzovali nejakého normálneho človeka, ako možno ho vymedziť nejak štatisticky, ale Práve že keby chceme vo všetkom, hej, aj v inteligencii, aj v sebaregulácii, v tvorivosti a tak ďalej, všetky nejaké psychologické charakteristiky, čo existujú, hej, introvezia, extrovézia, tak ťažko by sme hľadali človeka, ktorý je vo všetkom nejak, nejak, priemerný. Hej. Čiže je určite bežné, že veľká časť jednotlivcov je v niečom abnormálna. A teda skôr, skôr čo má význam, je určovať, že čo už môžeme považovať za abnormálne, čiže čo už akoby nejak narúša nejakým spôsobom fungovanie toho človeka v spoločnosti. Čiže niečo, čo mu zabraňuje mať s druhými nejaké rešpektujúce vzťahy, alebo mu zabraňuje mať zamestnanie, a jednoducho byť adaptovaným členom tej spoločnosti, alebo, nejaký, alebo teda za abnormálne používať niečo, čo, čo mu nejak veľmi akoby spôsobuje nejaké, nejaké utrpenie. Je podľa vás psychika v spoločnosti podceňovaná? Neviem, o nej sa veľmi veľa hovorí, ale potom je akoby iná realita, že ako fungujú napríklad naše poločenské inštitúcie, napríklad, že ako je dostupná, čiže napríklad geograficky alebo finančne psychoterapia a, a rôzne teda psychologické služby, alebo ako sú napríklad psychológovia a finančne ocenení, ak to mám takto povedať. Čiže akoby je to niečo, čo sa akože dosť rieši. Ľudia určite si radi rozkliknú nejaké, nejaké populárne články hej, o psychológii, Rôzny motivátory alebo teda rôzni takí aj populárni psychológovia a tak ďalej sa niekde vyskytujú, dávajú rozhovory a tak ďalej, sú mediálne známi. Niektorí sú psychológovia, niektorí nie, ale hovoria o psychologických témach. Ale akoby tá realita potom toho odboru samotného je, je, samozrejme, naznačuje skôr, že ten odbor nie je celkom, povedzme, neviem, nechcem povedať, že docenený, možno aj, že nie je dostatočne docenený, alebo že skrátka veľa sa o tých témach hovorí, ale na tej institucionálnej úrovni nie je celkom tá psychológia rozminutá minimálne je u nás v podstate spoločnostiach, kde už akoby majú lepšie zabezpečené nejaké tie základné potreby, finančnú bezpečnosť a tak ďalej, tak tam a, samozrejme už potom tá psychológia sa môže skôr rozvíjať. Čo je podľa vás na emóciách také najzaujímavejšie, čo možno bežní ľudia nevedia? Prečo ste sa vlastne rozhodli pre vedu v oblasti emócií? Prečo som sa rozhodol, no, to už som tak aj šťastie naznačil, je, že vlastne fascinuje ma taká tá kombinácia takej akoby zvieracej alebo takého toho animálneho na emóciách a zároveň takej tej jakoby, nejakej múdrosti, čo v sebe, v sebe, obsahujú. Vlastne to, že nejakým spôsobom emócie vlastne fungujú na, často automaticky, intuitívne. Niečo je na nich veľmi inštinktívne, vrodené, niečo je zase naučené a, ale zároveň akoby to, čo nám hovoria, často má v sebe nejakú múdrosť alebo hovorí nám niečo o nás samých. Minimálne nám ale tvoria veľmi podstatnú časť toho, kým sme a môže sa nám to páčiť alebo nepáčiť, ale a skrátka to tak jednoducho je. A, a, čo ma určite fascinuje sú aj teda, keďže sa venujem seba regulácii svojej pôsoby, ale o tom som už vlastne hovoril, že ako môžeme ovplyvňovať ten náš emočný stav a často to robíme bez toho, aby sme si to uvedomili. Napríklad veľmi často sa v poslednej dobe a začína viac skloňovať pojem disociácia, čo je tiež vlastne jeden z takých spôsobov, ako, ako zvládame emócia. A to je vlastne dosť založené práve aj na tom, čo som, na čo som už narazil, je vlastne to, ako vôbec zameriavame tú našu pozornosť. Napríklad dva ľudí si prehrávajú v hlave nejaké pozitívne scenáre. a ľudí, aj keď nehovoríme o tom, napríklad keď idú spať, tak si prehrávajú v hlave niečo, niečo príjemné, aby sa vlastne uspali a tak ďalej. Čiže vlastne takéto akože v kvázi zaujímavé spôsoby, ako zvládame naše emócie, ale o nich nehovoríme alebo si ich často ani, ani neuvedomuje. Napríklad jeden z spisovateľov, Čak Paváňu, ktorý napísal knihu Klub bytkarov, ktorý bol potom aj natočený aj ten film, tak on vlastne hovorí, že sú také dva stimuly, čo priviedli k písaniu. Jeden je, že mu odpojili káblovku a nemal čo robiť. A, a ten druhý bol, že trpel insomniou. A aby sa uspal, tak si vlastne vymýšľal rôzne, rôzne príbehy. A s týmto sa napríklad stretávame aj u Franca Kávku. Písal preto, aby mohol spať. Dokážete jednoducho čítať ľudí, stáva sa vám, že keď sa s niekým rozprávate, s nejakými či už kamarátmi alebo novými, čítate ich emócie, akož dokážete určovať ich diagnózy len tak, a spýtate sa, že či som ó, profesne deformovaný, áno. Neviem, <súdňujem> co <súdňujem> že nie som. A, takto, čo sa týka čítania emócií, tak nemyslím si, že na to potrebujem nevyhnutne zase nejakú školu. Akože v tom sme my veľmi dobre intuitívni. A, čiže napríklad aj, keď sa robili výskumy na rôznych domorodých kmeňoch, hej, a tak. Čiže ľudia, ktorí nie sú poznačení našou civilizáciou, a sledovali sme, že ako vlastne oni sú schopní na základe výrazov či čítať emócie, tak našli sa nejaké veľké rozdiely v podstate, tá, lebo táto schopnosť je naozaj a, veľmi silno daná a inštinktívna. Máte nejaký obľúbený psychologický thriller alebo nejaký psychofilm? Ja mám rád film uh, Manchester by the Sea z takého psychologického hľadiska. A uh, neviem teraz, ako sa prekladá do, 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 Slovenčiny, musím povedať. A tam je podľa mňa veľmi dobre, tak realisticky zachytené ako vlastne sa tie emócie v realite správajú, tam konkrétne to vyrovnanie sa so stratou. A myslím si, že tento film, alebo veľa filmov ako napríklad Dobrý vil, Hunting a podobne, akože niečo tam aj je celkom fajn, ale trošku to dokreslia, pre, prehrajú, trošku to spravia dojemnejším, ale tento film to zachytáva tak naozaj veľmi, veľmi autenticky, že ako napríklad vlastne vyrovnávanie sa s nejakým smutkom v realite, a v realite funguje, ako sa to prejavuje, aké sú tie rôzne spôsoby, ako sa tomu smutku vyhýbame a, a podobne. Čiže toto je film, ktorý by som po tej psychologickej stránke určite odporučil, že je pomerne dosť a spom, autentický. Áno. Dobre, pánu Hredsky, ďakujem za rozhovor a držím vám palce pri ďalšom výskume. Ďakujem vám pekne. Rozprávali sme sa s doktorom Branislavom Uhreckým z Ústavu experimentálnej psychológie Slovenskej akadémie vied a vysokoškolským pedagógom na Fakulte sociálnych a ekonomických vied Univerzity Komenského. Počúvali ste podcast Veda na dosah. Počúvali ste podcast Veda na dosah. vyrobilo Centrum vedecko-technických informácií Slovenskej republiky 2020. Tento projekt je spolufinancovaný s prostriedkou Európskeho fondu regionálneho rozvoja v rámci operačného programu Integrovaná infraštruktúra. Európska únia. Investícia do vašej budúcnosti.